cvičení. Ideme hádať lietadla z balkóna. Tak máš ďalšie? Moja druhá blbosť. Nekrič tak. Moje tretie lietadlo. Ale nedávaj to tak blízko. Čo to? Tam je, vidíš? A čo vidíš? Je lietadlo. Tam do trávy. Zaostrej. Moje ďalšie lietadielko. To bude krásne letieť. Borisové lietadla. Ktoré je najlepšie? Asi toto. Auj. Ďalšie. Nie, to si nechám nakoniec. Toto pekné. Ďalšie. Nekvalitné z lídu. To tam letelo do stromu. Môj parníček s lodičkou. A moje predposledné lietadlo. What the... A najlepšie posledné lietadlo. Poď hač. OK. Tak. 3, 2, 1. Kde je? Tam je.